616. A to je... Takže ak chcete zmeniť nájom, musíte zrušiť toto uznesenia v tejto časti a schváliť iný nájom. Pán poslanec Čvantnov s faktickou. Teda je treba aj formulovať tie otázky tak, aby boli jednoznačné. Čiže teraz sa nám jedná o to, ak chceme, aby to bolo, aby sme dali také, dajme tomu taký nájom, ako tu nám Milka navrhla, tak musíme toto zrušiť, čiže musíme hlasovať za, nie proti. Ale my nechceme. Áno, hlasujete v časti Rímska 2 opakovane. Zrušiť uznesenie 201/2009 Rímska 2. Časť, čo sa týka Vyškina. Za 6, pardon, za 9, proti 6, zdržal sa 1. Návrh prešiel. Ešte raz. Nadpolovičná väčšina stačí na zrušenie 2 na tomto bodu. Rozpravu. To sa hlasuje rozpravy. Peter Komínek a som z advokátskej kancelárie Bukovických Lípova. Čiže právny zástupca spoločnosti Eurobiznis. Za 15, proti 1, zdržali sa 2. Nech sa páči, máte slovo 3 minúty. Chcem zdôrazniť, že tejto veci neboli na miesto doručené, jak teda povedal pán primátor, len nejaké 2 listy. Bolo tu doručený list na zrušenie uznesenia 113/2009, bola tu doručená výzva na zrušenie verejnej súťaže a pozor, v tomto čase tu prebiehajú na meste 2 konania. Je to konanie o sťažnosti práve týkajúcej sa týchto pozemkov a verejnej súťaže a konanie o prerokovaní nároku na náhradu škody, ktorá bola spôsobená spoločnosti RD Business vo výške 900 000 eur. Čiže vážne, toto nie je sranda a ide o to, že prijať nejaké uznesenia v danom čase, keď prebiehajú o týchto veci nejaké rokovania, aby podľa môjho názoru bolo nejaké predčasné alebo nerozumné. Bude sa tam dohľadať prokurátor, orgány činné v trestnom konaní, súd a jednoducho nie je možné, že tieto nehnuteľnosti zablokujú aspoň na 5 rokov, ak nie viacej. Takže ja nie som poslancom, ale osobne ja by som asi takúto vec nehlasoval. Dva tie listy boli smerované na vážnych primátorov a poslancov mestského zastupiteľstva, takže 3. Výzva na rokovanie. Keby ste neskákali do reči, ja som vám neskákal, tu nie ste na súde a pochválim to, tak ak si tam dovolíte skákať, tak ja mi dokopy to dať nemôžu, budem hlasovať potom. Ja predtým som avizoval aj napriek rozporúplnému listu, ktorú som oznámil na právnom oddelení, že síce investor mi ušiel vďaka kríze, ale neušiel mi preto, že ja som to spôsobil. Tu sa viac ako rok čakalo na zmenu územného plánu. Pán Švancer si určite pamätá, keď som sa bavil tu a na tomto mieste som stal, že očakávame, že územný plán bude schválený do 3 mesiacov. A ja som rok a viac čakal, kedy konečne schválite územný plán, aby som mohol pristúpiť k investícii. Len vďaka tomuto postupu som vyšiel k investora a mal som čo robiť, aby som si ešte mohol zachrániť tie snahy a tie náklady, ktoré som mal. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé zrušuje uznesenie číslo 4/2010 zo dňa 19.1.2010. Po druhé, schvaľuje v súlade s vyhlásenými súťažnými podmienkami obchodnej verejnej súťaže prevod nehnuteľného majetku mesta Brezna pozemok podľa uvedeného v podiele 1/1 do vlastníctva Enon Invest SRO so sídlom Kukučínova 451 Liptovský Mikuláš, ktorý bol v OVS vyhodnotený ako druhý v poradí. Kúpna cena 915 000 eur. Ten priestor je veľmi vážny a veľmi smiešný je, keď niekto dá znalecký posudok na cifru 0,72, niekto na 6,95 a niekto hospodárskováci strelí 1 euro za meter štvorcový, čo vôbec nemajú predstavu, čo stojí meter štvorcový toho vozíku tam. A
A my ideme to bez prípravy, čo dostaneme materiály pred mestským zastupiteľstvom ráno, ideme sprejiť 13 hektárov. Čiže ja navrhujem stiahnuť tento materiál hlasovať. Z 19 prítomných, 9 za, 2 proti, 8 sa zdržalo. Návrh prešiel, zdravie bez rokovania. Ale neprešiel. Čítame, čo nechce. Čo nás núti všetko rýchlo predávať bez obchodnej verejnej súťaže v prvej firme, ktorá tu dá 72 centov, prosím, za meter štvorcový. Ľudia, uvedomte si, že my tu zastupujeme aj občanov mesta Brezna. My teraz, ja neviem, dostali sme to tu, teraz rýchlo to odsúhlasíme, či to Janko odsúhlasíme za euro, alebo za 6 eur, alebo čo, ale naozaj, že dajme aj ostatným, ak my sa rozhodneme, že pôjde to na verejnú obchodnú súťaž, nech to ide, nech sa ľudia prihlásia. Z 19 prítomných, 19 za, a to čas uznesenia ste zobrali na vedomie, nechajme si, či nám bola schválená. Teraz budete hlasovať o návrhu spolu. Kto je za toto zodpovedný? Či tá firma ART, alebo kto vlastní? Ak začala už voľná kampaň, tak fajn. Minule si ma presvedčal pán kolega, že vlastne voľná kampaň ešte nezačala. Vlastne aj táto plocha tu na námestí, ten jeden panel, ktorý je tu, tak to je asi zrejme, by ste si to asi prenali celoročne, alebo akým spôsobom. Ak má byť rovno šanci, tak ako a spravedlím za toto, ale nič to nemení na veci, že pán premiér slovenskej vlády prekryl odchody autobusov. Celé podobizmo nie. Tak, poviem sa, že pán premiér to asi osobne nelepil, takže pani poslankyňa, že poviem sa, že pán premiér to osobne asi nelepil to svoje podobizne, takže nie pán premiér, ale niekto, kto vyletoval toto šlagáci. No streka je asi 750-800 tisíc. A tá hlava je asi slovenských korunách 17 miliónov, ale to si treba podrobniť. To je ľudí odrad firmy, ktorá začala robiť projektovú dokumentáciu. Ale sú tak tie odrady. Odraz bude naplávanie. Je to hrubý odrad, samozrejme, cena bude zodpovedať potom na obstaraniu, ale treba zase rozlíšiť. To sú, niečo sú investície, niečo investície nie sú. Výmena úrok rozhodov je bežné výdavky, len aby sme vedeli, to sú zdroje financovania a treba povedať, že táto organizácia z toho čas je prebýčom, takže môžeme ísť do Mesto na základe výpočtu podľa paragrafu 10 odstavec 3 písmeno A a B zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy dosiahol schodok rozpočtu vo výške 2 494 475,7